Dobrý deň, volám sa dr. Kristián Šimko, pracujem v Interkliniku ako stomatochirurg a približne 10 rokov sa venujem ochoreniam tváre a krku a ústnej dutiny a snažím sa pacientom napomáhať ku zlepšeniu ich kvality života, ale taktiež pri vyliečení mnohých ochorení, ktoré v tejto oblasti sa vyskytujú. Sú to predovšetkým zuby múdrosti, ktoré najčastejšie pacienti chodia za mnou, ale taktiež aj chýbajúce zuby, ktoré potom vieme rôznymi spôsobmi nahradiť. To je, čo sa týka tej zubnej chirurgie, také asi najčastejšie. Venujeme sa taktiež širokej plejade ochorení, vrátane aj temporomandibulárneho kĺbu, čiže čeľustného kĺbu a taktiež aj slinným ochoreniam, čiže ochoreniam slinných žliaz, vrátane kameňov, zápalov, nádorových ochorení, čiže naozaj veľmi veľké spektrum. V prípade, že by ste mali akékoľvek ťažkosti alebo nejasnosti o nejakých ochoreniach v ústnej dutine, alebo by ste potrebovali akúkoľvek konzultáciu alebo stomatochirurgický výkon, nás neváhajte kontaktovať na Interklinik na našej web stránke alebo telefonicky. Veľmi radi vás prevedieme našou klinikou a celým našim procesom diagnostiky a liečby. Budeme sa na vás tešiť.